skúsenosti poslanca. Ja vlastne skúsenosti poslanca nemám, pretože som nebol poslancem. Ale obohatil som sa skúsenosti o fungovanie poslancov s tým, že som s tými poslancami už spolupracoval, tak ako som spomenul, tu v mestskej časti. Čiže zúčastňovali sme sa aj s kolegiou z občianskej iniciatívy o stretnutí s poslancami mestskej časti a spoločne aj s pani viceprimátorkou Berkostaníkovou sme sa snažili riešiť tie problémy už aj v štádiu, keď nie som poslanec. Som sa snažil pre toto sídlisko niečo urobiť. Pokiaľ ide o skúsenosti poslanca, mám skúsenosti s činnosťou samosprávy, pretože pôsobil som v policajnom zbore dlhodobo, a to 15 rokov vo funkcii riaditeľa polície v Krupine a 10 v Detve. Čiže činnosť samosprávy poznám, táto práca mi nie je cudzá. Nie sú mi cudzie problémy občanov, obyvateľov a absolútne nie problémy dôchodcov, starších ľudí alebo ľudí, ktorí sú opustení alebo problémy opustení matiek s deťmi, čiže sociálna oblasť mi je veľmi blízka. Ja mám vysoké sociálne cítenie. Takže myslím si, že aj v mojom letáčiku je spomenuté jeden z bodov riešenie problémov dôchodcov zdravotne a telesne znevýhodnených občanov. Nemám s tým absolútny problém, myslím si, že som zastancom toho, že aby starí ľudia, dokonca som sa snažil presadiť myšlienku aj takú na verejných fórach, aby ľudia, ktorí odídu do dôchodku na 62 rokov, mali všetky lieky zdarma. Lenže bohužiaľ naša legislatíva je komerčná a zdravotníctvo je nastavené komerčne a toto na úrovni komunálnej politiky je veľmi ťažko. Asi možno lokálne nejaké lekárne, tie zdravové kartičky, ktoré dávajú pre svojich klientov a pre starších ľudí, pre dôchodcov. Ale môj názor v sociálnej oblasti je taký, že napríklad starší ľudia by mali mať túto výhodu, a takisto ako podobné, napríklad teraz sa verejne už zavádza výhoda v cestovaní pre starších ľudí a mnoho ďalších iných výhod, pretože myslím si, že ľudia, ktorí odpracovali niekoľko rokov, ktorí sa už dostali do tej oblasti, kedy sú vlastne už chránenými osobami a v zmysle našej legislatívy, trestnoprávnej legislatívy, mali by mať tú úctu a mali by mať tieto výhody priznané automaticky, len prekročením určitého veku. Takže to je môj pohľad asi, ak som zodpovedal na vaše otázky. Ďakujem. Lebo nestihla som si prečítať, vy viete, ako letáčik som dostala len tu a ja som hovorila o